teraz vlastne uvidíš tú web stránku. Tak. Hneď môžeme začať prvou úlohou. Prezri si úvodnú stránku a skús povedať, čo ponúka prezentovaná služba. Môžeš robiť akúkoľvek interakciu, ako by si robil, keby si to pozeral doma. Určite. Klikať, scrollovať, všetko. Môžem tu... Kľudne si klikni, vôbec absolútne žiadne obmedzenia, ako keby si to doma pozeral. Môžeš prípadne komentovať, čo vidíš. Respektíve, aký máš dojem, čo ti to napovedá. To by bolo vlastne, že služba, ktorá vytvára ti faktúry a po prípade ti aj archivuje, nie? Uhradiť. A proste ti ukazuje takto, takým grafom ti ukazoval, že aha, dobre, to je super. Prehľad nákladov. Dobre. Skúsi teda zistiť, aká je cenová ponuka tej služby a skúsi tú službu objednať, vyskúšať alebo nejakým spôsobom sa dostať o krok ďalej. Cenník tohoto. Áno. Predstav si, že by si chcel tú službu zadovážiť. Cenník. Tak tu vidím vlastne na mesiac, na pol roka, rok doživotné, 250, ale to raz to zaplatím a potom už doživotná služba? Predpokladám, že asi takto funguje. No, to nič, že potom program. Prihlásil platbu, to môžu dokončiť. Prvý mesiac je zadarmo. To by som mal aj po prípade... Kľudne môžeš. Či si povedal, že mám to aj vyskúšať? Kľudne môžeš, áno, to by bolo ďalšie krok. Registrácia. Mám urobiť registráciu? Či áno, sprav registráciu, kľudne si tam zadaj údaje, ktoré chceš. Keby si chcel, tak potom môžem z toho systému odstrániť. Môžem tu... Také, aby si ho zapamätal, ale áno. Super. Tak sa prihlásil do systému. Poprosím ťa, zoznam sa s touto stránkou a vykonaj prvý krok, ktorý by ti napadol, ktorý by si chcel spraviť. Ktorý? Je to absolútne na tebe. Faktúry by som. Že pridať svoju prvú faktúru, idem vpravo, ale toto je teraz neprehľadné, si myslím. Kde je vpravo? Tu. A už to by som mohol meno firmy. Mám urobiť alebo... Áno, kľudne to môžeš vyplniť. A môžeš tam dávať svoje údaje, prípadne čo sa ti nechce, tak môžeš trošku poskracovať. Či to som dal? A to neviem tam koľko. Ako je? To je furt, ja neviem toto.
To je iné, že to je úplne jedno, nemusíme sa s tým teraz trápiť. Neplatiť to. Čo to asi, koľko čísla je tam? Hej, to je úplne jedno, myslím, že to funguje akokoľvek. Asi 8, to asi 10. Banky. Kód banky. Číslo 26. Tu dá sa aj pridať logo po prípade? Dá, on tam pravdepodobne asi dáme. Popis digitálny. Teraz to vlastne by som mohol ukončiť. Potvrdiť, lebo to len asi adresa. OK. Teraz je teda jasné, že aký krok si spravil, vieš mi opísať, že čo? Som vlastne vytvoril, že pre koho, lebo napríklad som tu som nedával, že akú sumu, vlastne za akú službu som fakturoval vlastne len jeho údaje, vlastne, že pre koho fakturujem. Vlastne, že tu si v podstate vyplnil údaje, že pre koho by si poslal to faktúru. Áno. OK, dobre. Nie, práve že moje vlastné, nie? Čiže takto, tieto údaje sú tvoje vlastné, to je to, čo si vyplnil o sebe? Bolo tvoj profil, všeobecné informácie, meno firmy vlastné. Ale prvotne, keď si začal toto vlastne vyplňať, tak si vyplnil svoje údaje, alebo si mal dojem, že vyplňaš svoje údaje, alebo vyplňaš údaje tej druhej osoby? Údaje tej druhej osoby. OK, dobre, jasné. Dobre, tak skúsme ísť na ďalší krok. Skús teda vytvoriť svoju prvú faktúru a vytvoriť tak, aby zostala nezaplatená. To môžem ďalej, alebo asi než... Mohol by som, nie? Teraz. Tvoj profil bol zmenený. Nová faktúry. Vlastne nová faktúra. Lebo tu ukazuje to pekne, že čo tu mám, ale... Názov, lebo to vlastne on všeobecne bude pridávať vždy, aby som to nemusel vždy vyplňať, si myslím. Teraz... Profil, vlastný profil. Názov faktúry. Môžeš si služba. Fiktívnu službu. Služba... Čo? A poďme len služba. Nemôžeš skôr nechať, tak na to vôbec nezáleží teraz. Klient, tu by som dal, že... Povedzme, že... Nová... Dobre som napísal. Niečo, 8 tu má byť. A to sú len... Áno, nemusíš to vyplňať vôbec, nemôžeš to kľudne. Košice. Fax, telefón. Číslo 122, dajme. A tam sa vlastne nepáči. Ak tam môžeš dať nejakú Gmailovú alebo niečo také, aby nám to prešlo. No a tu vlastne dám dátum vystavenia, dobre. Dátum vydania, splatnosť tu môžem dať aj na 30 dní. Jednotka, čo by mohla byť. Nie, kus.
mesiac. Toto je čo? Aha. Tu vlastne takto zadám, dám 55 a poviem 100. Toto by si myslím malo byť nie, aby som hral sem, ale už sem, to je chyba si myslím. Povedzme, že účto predášu položku nič, uložiť faktúru, uložiť tam do PDF. Dobre. Super, výborne. Skús teraz prejsť do nákladov a skús vytvoriť svoj prvý náklad. Takže si predstav, že si ako podnikateľ mal nejaký náklad, si kúpil niečo a chceš to zaregistrovať do toho systému. Náklad. Tam už možno nejaké možnosti. Aha. Ale aká je to na teba začať? Čo by to mohlo byť? To som písal v školení. Symbol. Ja myslím, že môže byť za štvrtý. Lebo tam vlastne, že či to je služba, alebo nie? Áno. Dvanácté? Je to len viac verzí. Chcem to tam že pridať, že to nová kategória, ale nie, asi pridať kontakt. Teraz by si chcel pridať... Že proste konkrétne, aby som videl, že kde mám náklad a komu mám zaplatiť to vlastne. Že to je názov spoločnosti, že dáme Jaspis. Čo je? A to je... Neviem, fotky to nemá. Už uhradené? Nie. Asi nie. Úhrady. Môžeš ho nechať neuhradené. Asi tak neuhradené. Opäť dám. Aha. Počkaj, že kedy som to uhradil. Bankovým prevodom, kredit na hotovosť. Super. Super. Skús sa teraz vrátiť do svojej faktúry a skús tú faktúru nejakým spôsobom upraviť. Upraviť tú faktúru? Áno, predstav si, že si spravil nejakú chybu a chceš tú faktúru upraviť. Mhm. Môžeš spraviť akúkoľvek úpravu, ak chceš.
toto by som mohol vedieť. No, dobre. Napríklad dáme tam splatnosť iný dátum. Dobre, kľudne. No, toto je vlastne júl a tu dáme, že na budúci týždeň. A uložiť, pridáš nie. Uložiť faktúru si myslím. Super. Dobre. Skús teraz označiť túto faktúru ako uhradenú, takže tie peniažky ti už prišli na účet. To som neurobil dobre si myslím. Lebo to mám už 2 faktúry si myslím. Že máš 2 faktúry v tom zozname. Lebo zmenená faktúra, či vytvorená. Ani dobrá som. Počkaj teraz. Nie, to len posledná akcia ukazuje. Napríklad tu viem, že toto pri úhradu. Som uhradil bankovým prívodom. Dám tomu uhradil dneska. Ale som to tam dal. Potvrdíť. Už to je. Keď sa pozrieme na náklady, tak tam. To som neuhradil ešte, ne? Ale toto som uhradil. Nie. Som uhradil 100 €. Teraz vlastne si robil čo? Teraz som vlastne mal jednu faktúru, čo som ja vystavil pre takoho a on to uhradil. Proste ja som prijal, som evidoval ich platby. Jasné. Dobre, skúsi späť do nákladov. Predstav si, že si mal tento náklad znovu a nechce si to celé vypísať, chceš ho zduplikovať. Super. Môžeš tu potvrdiť, ale prípadne môžeš niečo ešte. Dobre. Skús ísť teraz do prehľadov a skús si zistiť bilanciu respektíve skús mi vysvetliť, čo vidíš v tom modrom štvorci. Tuto hore alebo v tomto? V tomto takto. Aké údaje sú ti tam poskytnuté? No tak ja vidím tu vlastne, že aké peniažky som prijal vlastne 100 €, čo som aj evidoval, že mi uhradili hotovosťou, či neviem ako som to dal. Paušálne výdavky. To vlastne, že koľko by som mal zaplatiť daň z príjmu paušálne výdavky a bilancie, proste neviem, prečo to je 40-60. Alebo by som tam dal, že príjmy za akú dobu, alebo neviem. Tam môže byť, neviem, veľká suma, neviem, že od februára do januára, alebo neviem, proste, či za rok, či za mesiac, si myslím ja. A neuhradne faktúry 0, či nie. Náklady tu mám. Ale toto mám prečo? Alebo ono toto je teraz minus a odráta. Aha, a tu je potom sa rovná. Teraz to všimol. Nevidíte asi, ale a minus. Proste ešte mi mám uhradiť 500 €. Napadá ti nejaká interakcia, ktorú by si mohol robiť s tým boxom? Čo by som urobil ja? S týmto? Áno, že či by si nejakým spôsobom sa snažil s tým niečo robiť, alebo... No, tak určite možno by som to chcel vytlačiť, alebo...
napríklad ja že mám takú nástenku, tak by som si to vytlačil a dať, že áno, som to videl, že mám ešte 500 € uhradiť, alebo proste to som dal a každý týždeň by som to zase nové vytlačil. Jasné. Zdajú sa tie údaje tam prezentované jasné, zrozumiteľné, je ti to... Veľmi nie. A vieš popísať, aký je problém? Problém je, si myslím, že nie sú popísané riadky a slupce, si myslím. Že, lebo tu je slupec, že to je výsledok, alebo toto prasiatko, neviem, či keď pôjde na to, či bude dačo. Čo ukazovať? To asi, že prichádzajú s tým špórím a toto sú ako peňaženke, že odchádzajúce peniažky. Inú farbu som dal určite inakšiu farbu, lebo napríklad to reálne náklady to veľmi neviem. Akože keby ja by som to robil. Áno. Ale toto je dobré, že daň z príjmu, že to už vypočítaj, že na to má akože... Jasné. Trošku s tými farbami som pohral, kebyže ja som ten dizajner alebo grafik, ktorý to nazval. Jasné. Super, dobre, mám ešte poslednú úlohu, skús sa odhlásiť zo systému. Prehľady. To bude ťažké. A toto asi nie. Super. Ja mám ešte na teba pripravených pár otázok. Môžem sa kľudne vrátiť späť, aby si mal tú stránku ešte pred sebou. Okay. Vlastne to prihlásiť. Dobre, ok. Super. Aké sú tvoje celkové dojmy zo služby Superfaktura.sk? Čo sa ti páčilo a čo sa ti nepáčilo? Čo sa mi páčilo tým? Začnem, že dá sa všetko pekne uložiť, dá sa napísať, proste vytvoriť vlastnú faktúru, sa dá stiahnuť, vlastne uložiť tam jednotlivé klienty, uložiť tam tých dodávateľov, odberateľov. Čo sa mi nepáčilo, farebná kombinácia. Nikde nedal sa, som nevedel, že som videl, že je slupec, alebo proste nebol tam, že sa odhlásiť akože ten gombík, alebo taký výpis, alebo toto sa mi akože nepáčilo. Sa mne to akože, že nehovorím, že to nie je dobré, ale mne sa to nepáčilo. Možno, že ten kontrast, ako si hovoril. Kontrast, áno. Tá farebná kombinácia si myslím, že tam tiež treba pohrať s tým, že... OK. Dobre. Čo bola jedna vec, ak vôbec nejaká, ktorá si ti zdala byť náročná z tých úloh, ktoré som ti zadával? Náročná? Tak ani jedna úloha nebola taká náročná. Len... Jak prvýkrát som v tom robil, tak to ešte nebolo také, že už toto sem tam zvyknem, ale vlastne prehľadnosť akože je tam akože, keby som povedal, že 100% je, tak by som hodnotil na 80%, že dalo sa všetko, že pekne akože. Okay. Ale ja v tom sa vyznám, ako neviem, ktorý nikto sa nevyzná v tom, tak zase... Áno. Ale ty si v podstate cieľová skupina, takže to vychádza z toho. Neviem, či používaš teraz nejakú službu na vystavovanie faktúr alebo nejaký software? Ja používam software Alfu a Omega. Vedel by si to porovnať, ten software s týmto, aké sú výhody, nevýhody? Vedel by si predstaviť, že by si prešiel napríklad na tento software? Na toľko, že ja robím aj účtovníctvo aj pre podnikateľov, tak ja vediem, pre mňa už vedieť vlastne účtovníctvo nie je taký problém, alebo taký, neviem, časové. Ako keby som podnikal, aby som robil vlastne a ešte musím si sadnúť za počítačom. Napríklad takému stolárovi to je veľmi ťažké, si myslím, že si robí, ale sa nevyzná v tom, tak jemu to je veľmi dobré. Si myslím, že sa urobí
urobí si faktúru vlastne, archiváciu, popríde si môže všetky stiahnuť, keď príde daňová kontrola alebo príde, že február už chce si podať daňové priznanie, tak si všetko stiahne, má všetko na jednom ložisku a vlastne... To je dobré. Ako si prechádzal cez tie jednotlivé úlohy, mal si vždy dojem, že vieš, kam ideš, alebo respektíve, že tie ikonky, tá navigácia ti vždy hovoria, napovedajú v podstate v tom procese? Áno, vlastne som vedel, ale nebol som ešte taký istý v tom, že či to robím dobre. Vedel som, že kde idem, kde smerujem vlastne, ale čo budem robiť, lebo čítam a vidím, ale nebol som istý, či dobre robím ten daný krok. Áno. Ale možno, keď ľudí robím zle, tak sa vrátim a ešte raz som to vykonal. Áno. Ak by bola jedna vec, ktorú by si mohol zmeniť na tej stránke, čo by si zmenil? Farbu. OK. O tom sme už hovorili. A keby si mal túto službu prezentovať niekomu inému, ako by si ho opísal? Máš nejakého kamaráta, ktorý má podobnú živnosť a chcel by si mu to vysvetliť? By som mu povedal pár slov o tom. By som mu povedal, že si ušetrí čas, nemusí si vlastne sa namáhať s tým, že si sadne každý deň za počítačom, vlastne vystavovať sám sebe faktúry, ale už tu má proste nahodené klienty, alebo proste môže si nahodiť, vlastne údaje má tam uložené, si ušetrí si myslím čas, aj peniaze s tým, že peniaze takým spôsobom si ušetrí, že môžeš viac robiť v robote, alebo tú danú prácu môžeš, tam si zarobíš 500 eur, alebo 100, a tu by si zarobil nič. No, vlastne tak. Ešte sa chcem na chvíľočku vrátiť k tejto úvodnej stránke. Mal si dojem, že ti poskytal dostatok informácií o tej službe, že si... Ja by som... Je to akože to je dobré, lebo robím aj ja stránky, tak netreba veľmi veľa informácií dať pre tých, že aby sa nezlakli, ale tak neviem, čo aby som vedel stiahnuť, ak napríklad tu som videl niekde, pozri si viac o faktúre, neviem, či to je to ono. Že by som chcel prečítať, že alebo neviem, niečo také, že... Proste taký manuál, alebo vlastne taký, nie je manuál, ale... Čo ako by som to povedal, že... tak dosť tu informácií si myslím, že keď môžem dať všetky, keď si tak môžem prísť. Vedel by sa na základ čo môžeš, ale... Myslím, to je dá, zdarma už si myslím. A keď nič vyskúša človek, lebo ja som to videl tú stránku, som povedal, že áno. Som myslel, že nie, to dačo negatívne nebude, ale som to, sme to spolu vyskúšali, že tak to úplne super si myslím, že dobre, akože funkčnosť, akože keď, ale no sem tam tie farby, akože prehľadnosť, že tam istý, že tie slobci, čo som ukazoval, že neviem som čo má. A potom som videl, že to má všetko. Jasne. A keď si teraz hovoril, že sme to spolu vyskúšali, mal by si chuť to vyskúšať, aj keby som ti nedal takú vlohu, keby si... Určite. Okay. A čo si myslel o tej registrácii, ktorá nasledovala po tom tlačidle zdarma vyskúšať? Tvoril to nejakú prekážku? Nie, úplne ja som bol prekvapený, že ale mail vlastne, by som bol teraz vedavý, že keby som prihlásil na mail, čo mi prišlo, či prišlo dačo, určite si myslím, že prišlo informatívny mail, jasné, že aké heslo a že vítajú ma tu a tu, že proste len heslo, ale mail som dal, toto sa mi páčilo, žiadne, ale som len súhlasil s podmienkami a som už vytváral vlastne faktúry a náklady. Áno. Dobre, a máš ešte nejaké ďalšie poznámky, niečo, čo by si chcel dodať? Nie, ja si myslím, že asi všetko si sa opýtal, všetko som povedal. Kebyže ešte ja pôjdem domov a môžem to vyskúšať, alebo ukážem ostatným, alebo vlastne
mojim známym, tak môžem ešte ti napísať. Super, určite. Toto. Čo? Ak budeš mať nejaké nápady, alebo vlastne, lebo ja mám také... Potom ešte napísal dneska, keby si vám pozrel taký link, je tam taká druhá indexová stránka. Aha. Tak keby ste vyskúšali ešte tu. Môžete. Čo je také prvé, čo dám. Dobre. Kľudne, pokračuj. No, že vlastne by som videl napísať, že oni čo na to povedia, akože aby nemuseli vlastne prísť do Bratislavy, lebo z Košíc to je také, že kvôli tomu, tak, ale tak sa dalo, že oni napíšu vlastne, že vlastný názor, čo oni, a o tohto máš viac. Dobre, takže zjavne máme ešte jednu, zjavne máme ešte jednu verziu. Nechcem. To túto. Dobre. Skúsim teda poďť na túto verziu tej moskej stránky. Nevím, kde to. Už vidím. Niečo, čo ťa zaujíma na tej vodnej stránke teraz? Viac než na predošlo, keď len je to taká akože teraz hlúpa hra, ale vidíš tam nejaký rozdiel? Toto vlastne bliká toto. A vieš tom povedať, čo to je, čo to robí? Keď dám, že vlastne urobí, čo sa robí tu proste, že akože tým robí aj také. Jasné. No také, že reklam, jasné. marketing, toto sú nohy, toto. Ja som taký, než robím do bakalára. Proste na to program a ti... A pozeral by si to? Ja som aj komentoval, ja som vytváral software, ktorý organizoval pohyb človeka a pre trénera som musel vytvárať. Ako dnes vytváraš a odosielaš svoje faktúry? Ako si eviduješ úhrady alebo neplatičov? Stále sa trápiš s Excelom alebo zložitými účtovnými programami? Si pripravený na zmenu? Registrácia zaberie menej než minútu. Prvú faktúru vytvoríš do 3 minút. Superfaktúra vyplní väčšinu položiek za teba a navyše pamätá si tvoje zvyky. Nahraj svoje staré faktúry online. Podporujeme všetky bežné účtovné programy a nezabudli sme ani na Excel. Vystavuješ opakovane rovnaké alebo podobné faktúry? Zduplikuj a odošli novú už za pár sekúnd. Ulož ako PDF, odošli e-mailom alebo Slovenskou poštou. Superfaktúra za teba faktúru vytlačí, zabalí do obálky a v tvojom mene pošle klientovi. Náklady môžeš mať vždy pod kontrolou. Ak sa